Takže čau ľudia, dneska u Nonika a SKDA odber, like a zvoneček, aby si žiadne neprišli a my poďme na video. Po strašne dlhé dobe som sa vrátil, mal som menšiu pauzu, takú veľkú pauzu, ale to neriešme. Tu na video budeme pušovať a asi všimli 30 000 trofejí. Začína jedna výhra jedným brawlerom, čo dáme asi dosť ľahko. Takže neokecávaní, môžeme ísť na to. A ináč na mojom kanále budú vychádzať aj športové videá k futbalu, ale budú vychádzať nejaké herné videá určite. Tým, že som povedal, že moje hry nebavia, to neznamená, že ich nebudem točiť. Takže občas si zahrám a ja čo točím. Budem tak robiť, ale viac budem preferovať takýto ako šport, nejaké challenge, dávajte vinky, takéto blbosti, alebo nejaké veci, chápete ma. To prvno také blbosti, ako Smilo, alebo Horis, také challenge, čo oni robia, také ako sa robila ja. No kamo, ak to bude strašne rýchle, však sa ti iba čo robiť. Zabijeme, no a máme 30 000. Prepáčte ľudia, ale neviem prečo, ale keď som tu natáčal a začal strieľať video, tak mi sa seklo natáčanie a ďalej nenatočilo. A aby ste vedeli, tak v tom som dostal 30 000 trofejí a tam bol legendárny star drop a tam mi padol star powerka na, teraz neviem koho, asi na Franka, neviem, ja sa preseklo natáčanie, tak som, mne to presne netočilo, takže ak sa páčilo, odber, like a zvoneček, aby ste neprišli, takže čaute.